Toto je pekne. Toto je pekne, vy tu pijete a bezo mňa. No veď poď. A niekto nalieje. Sadaj, sadaj. Ako sa má Ivetka? Joj, dobre. Ďakujem. A nejaké prískočné či neprinesol? No. Dávaj. Dostala Ivetka, to som ja od nej dostal. No veď ukáž. Dávaj. Ja, dobre. No, ten s tým, Urka. No tak teda pohľa musí byť naozaj veľmi dôležitá. Keď dostáva takéto výslužky. A kde to vlastne robí? Je to fakt významný post, takže nemôžem ti to povedať, no. Ale Tomurka, ty si robíš také drahoty, ako keby robila vo vláde. Môžem vám prezradiť len toľko, že je obklopená sviňami. Počkaj, Karol, to akože ona tak isto robí na policii? Niky, tak naozaj nestačí, že si z nás robí srandu celý národ. To musíš aj ty. Ďakujem veľmi pekne. No, dobre. Karol, takže ona je obklopená sviňami. To hovorila aj Miňo. Ale, no dobre, tak povedz, čo robí Ivetka celý deň? No čo, ona chodí na všelijaké, no nie zájazdy, služobné cesty. A tam sa stará o tie svine, aby sa mali dobre. No, a za to je štát platí. Teda? No počkaj, takže ona je obklopená sviniami, šéfuje sviniam a pracuje v štátnej správe. A volá sa Iveta. Nie je Iveta, ale Ivetka. To pardon. Čo je? Akurát mi volá. No neposer sa, Holka, neposer sa. Ahoj, Ivetka. Ahoj. Čo sa ma znieš? No, chod si to bomby baví. Toto by mi zaujímalo, že kto v takej vysokej funkcii môže chodziť so Zhúrkom? Počúvajte. No. Húrka chodí s Radičovou. Tak dá. No však, ja ju poznám. Hej, už tam je dás od júla, alebo odkedy. Ale jak, že na to prišla. Však ona je v televizoru a netelefonuje teraz. Ale veď to nie je live. Nechápete? Nechápem.